No, takže, drahí čitatelia, dnes sme zistili, že všetky autá, čo máme vo firme, nemajú platnú STKčku. To znamená, najbližšie číslo bude o 4 strany menšie. No 15 dní musíš vybaviť. Ja, ty máš čas, teba až tým nezastavia. Ešte ma nezastavili. No dobre. Dobrý deň. Pekný deň prajeme. A opäť máme novinku. Áno. Tento raz je to taký vizionársky notebook. Ono v skutočnosti výrobca, teda Acer, ho vedie skôr ako tablet. Ako tablet. Ja nevidím toto označenie. Iconia. Áno, Acer Iconia. Screen je kompletný názov, lebo Iconia sú aj také inakšie tablety. Treba povedať, že Acer Iconia je viacero tabletov rôznych veľkostí a verzií. A toto je taký špeciálny produkt, ktorý my sme videli prvýkrát v Las Vegas. Ja som ho videl teraz na Cevite. Ja ho vidím teraz prvýkrát naživo. Áno, takže to, čo je na ňom zaujímavé, je, že nemá žiadnu klávu. Presne tak, on má dva displeje. Má dva displeje. Takže takto to vyzerá. Dva 14-palcové displeje s HD rozlíšením. To zapnem. Ty mi to zapneš, no poď. Ešte zaujímavá vec je, že tie displeje sa dajú tak dať, že sú úplne do tej jednej. A budeš mať jeden takže máš také, áno. Veľký displej. No a už to tu vidno, ja ti to ukážem. Aha, takže tu mám klávesnicu. Tu je klávesnica a hore je normálne. Fantázia, tak sa poďme s tým hrať. Takže to, čo je na ňom podstatné, je, že môžem využívať teda obidva tie displeje. To znamená, tu je tiež myška. Aha, to znamená, mám dva displeje vedľa seba. A tento podľa povrchu vidno, že to je kapacitný displej. Obidva sú kapacitné. Ale tento má rozpoznávanie, tento horný má rozpoznávanie na 2 prsty. Áno. To znamená, že môžem manipulovať s obrázkami a tento má na 10. Na 10 prstov. Výborné, takže môžem písať 10 metodov, keby to niekto z nás vedel. Obidva sú 14-palcové. Áno. Vo výbave je procesor Intel Core i5, 4 GB RAM a ten disk myslím, že je okolo 600 GB. Proste bežný notebook, len s 2 displejmi. Áno, správne. A teraz to kúzlo prichádza v tom, že keď dám 10 prstov, sa otvorí klávesnica. Objaví klávesnica. Dobre, tak toto si, ak dovolíš, toto si vyskúšam, lebo chcem vedieť, ako sa píše na... Výborne. Ja som napísal celý článok na tomto notebooku a ten článok má okolo 8000 znakov. A fakt si na tom písal? A fakt som na ňom písal. Zo začiatku som dosť zvažoval, že si pripnem externú klávesnicu, ale vydržal som a ku koncu som už vedel, ako na to. Ale nemôžeš si položiť dlane, musíš mať také viacej ohnuté tie prsty. Ale naozaj to funguje, že keď držíš shift, tak on si to pamätá, čo držíš. A ešte zaujímavé je, že keď takto dáš, akože spočívajúci prst máš, tak on nepíše. Lebo to znamená to, že máš asi pravdepodobne máš položený prst niektorý na tom spodnom. A dokonca tu mám imitáciu touchpadu. Správne. Čo je veľmi dobré. A ten touchpad ešte, navyše, tu máš ornament a to sa dá samozrejme meniť. Takže tento nám uložiť. Ty si taký konzervatívny, chápem. Zvolil si brúsený hliník. Tu ešte aj také stredné. Tak to je také... To myslím, že to je nejaká software na seba, ktorý môže pribúdať do nekonečna. Môžeš si tam dať svoj vlastný. Ale musím mať, píše sa na tom v celku dobre. Dá sa prepínať medzi slovenskou a anglickou. Nespravil som chybu zatiaľ a mám som aj smajlíka. Medzi slovenskou a anglickou a to zaujímavé je. Rozpoznávanie písma. Rozpoznávanie písma. A mám nejaké pero na to? Tu máš prst. Prst, dobre. Tak napíšem, tak skúsime, že... Ahoj. No to je troška... Rozpoznal Any. Má T9, má americkú klávesnicu. Dobre, tak dáme niečo iné. Tak napíšeme... Dajme nejakú slovakiku. A môžem nechať anglickú, lebo asi na výber nemáme. A napíšeme, že Hi, Ondrej. Dobre. Hi, OK, tak má tvoje nové označenie Ondreg. Výborne. Nevadí, ale vie to rozpoznávať. Fajn. Takže máme spôsoby zadávania textu normálnou klávesnicou, teda virtuálnou, nie normálnou, ktorá vznikne po 10 prstoch. Áno, dá sa prepínať. Pomocou písania. Šikovné tlačidlá, že uložiť, vytlačiť. A ešte sa dajú aj meniť. Multimediálne, alebo tu je napríklad vytlačiť a práca s... Iná nevýhoda, že nemáš ten pocit, že ti naozaj niečo brnká do prstov späť, nejaká spätná väzba. Áno, ale ten akustický dojem tu je, ako píšeš, tak to klopoce. No ale pozri sa, ako sa dá 5 prstov využiť. Aha, a otvorilo sa koliesko. Acer Ring. Acer Ring, výborne. A ty mi ideš vysvetliť, čo sú všetky tie veci okolo. Tak poď rád za radom. Ešte ti poviem, že to rozlišuje, na ktorú stranu tohoto zariadenia dáš ruku. Sem dať. 5, hej? 5. Výborne. Dobre. Máš, to prostredie je orientované na strane kumbu. Začínam chápať, kam mieríš a toto bude pre pravákov. Tak je. Áno, ono v skutočnosti rozlišuje len na ktorú stranu toho displeja. Takže keď sa právo dotknem vľavo, tak je to
Áno, nerozlišuje, že ktorá ruka. Otázka je, že čo s niekým, kto nemá jeden prst, ale nebudeme to riešiť. Doplni ho, aha. Výborné. Praktikus. Takže Acer Ring. Takže poďme od začiatku, čo to tu je. Ideme na to, touch video. Prvé je touch video. To znamená, že na spodnej strane máme na spodnom displeji možnosť zobrazenia videí. Virtuálna knižnica. Áno, ja som dal teda videá, ktoré máme v redakcii natočené, aby sme nemohli riešiť. Teraz budeš zbytočne provokatívny. To je Jozef Orbenáš za mladá. Áno, už som zostaral nejaký mesiac potom, máš pravdu. Toto je práve to, že kde sa prejaví to, na čo je tento notebook. Že máš dva displeje. Že máš dva displeje. To je, tu je tvoja knižnica, tu je tvoj... To by bol pre teba ideálny nástroj pri spracovaní videa. Áno. Prvá položka v Aceringu bol Acer. Video. Bol video, tak, video touch. Potom je touch foto, a to chcem ukázať, pretože tu sa dá zobraziť, že toto je na 10 prstov a toto je na 2 prsty. Aha. Taký univerzálny obrázok vyberám. Dbaj na diplomáciu. No a prosím ťa, skús mu dať zoom. Dvomi prstami. Počkaj. Dobre. Ale toto nebol zlý obrazok tiež. No prosím. Ono to sa musí chytiť, tak. A skús aj zatočiť. Počkaj, skúsim. To znamená, mám ten... to som sa dal ľubovoľne. Dobre, to znamená, tento displej rozpoznáva 2 dotyky a tento 10. Veľmi správne. Veľmi zaujímavá technológia. Takže tu potom aj vidno to, že keď mám viacej tých fotografií, lebo ja som ich tu dal, že môžeš teda tu vlastne takto listovať. Jasné. No a toto je práve podľa môjho názoru práve použitie. To práve orechové. Tohto Acer Iconia Dual Screen zariadenia. Touch Music, tak tu len si preveríme, ako vyzerajú tie reproduktory, ktoré si neskôr pozrieme. Tak vyskúšame, že ako budú fungovať. Tak hudbu tentokrát vyberám ja. Nič nevidno. Počkaj, ešte vypeckujeme hlasitosť. Môže byť. Dobre. Bežné notebookové reproduktory. Daj strednú úroveň. Dobre. Výborné. Teraz je to, čo sa mne páči najviac. Ja to som zvedavý. Takže... Už to vidím. Cíť sa do doby, keď nám Steve Ballmer predstavoval na Cebite. Zhruba január. A to, čo všetci ľudia s otvorenými ústami... Áno, musím povedať, že 7 000 ľudí vtedy hýkalo a my s nimi, pretože to bolo naozaj pekné. Sledovalo. A teraz sa možno vidieť naživo. Väčší úspech ako Celine Dion, ako ty hovoríš. To znamená, mám webovú stránku na 2 14-palcových displejoch súčasne. Tak, takže to je asi 28-palcový. Ja som rozmýšľal stále na toto myšlenko, že či naozaj 2 14-palcové sú 28-palcoví, ale trocha sa bojím, že nie, lebo je to podľa mňa iba polovica obsahu z 28-palcového displeja. Okay. A to, čo je zaujímavé, čo sme si možno už trocha ukazovali, sú tzv. Web klipy. To znamená, ja zadám takúto voľbu a teraz si vyberiem. Dobre, obrazovka stmavla a teraz ideš vybrať nejakú oblasť. Toto ma zaujíma. Táto časť ma zaujíma. Tam sa mi to vyberie. Dobre. Môžem to ešte trocha tak vybrať, čo naozaj chcem, klepnem dovnútra a môžem s tým niečo urobiť. A to môžeš to uložiť ako obrázok, scrapbook a MyJournal. A tým pádom vysvetlíš, čo to znamená. Áno. Scrapbook budeme neskôr popisovať, ale MyJournal je to práve orechové. To znamená, to je knižnica mojich webových klipov. Áno. Tu si ju zobrazíme na spodnej časti. Tam som zobrazil ten výňatok, ktorý som tam ja mal. Veľmi správne. Dobre, môžem takto povedzme vynieť video. Video sa sem, keď je zobrazené na webovej stránke, a vybereš tú konkrétnu časť, tak áno. Áno. To znamená, toto je vlastne webová stránka zmenšená presne na ten výber, čo ja chcem. Len tú časť webovej stránky, a keď to naštartuješ ten notebook, alebo teda ideš do toho MyJournalu, tak sa všetky tieto stránky, ktoré si vybral, to znamená, že si na webe povyberám, toto je také grafické RSS. Grafické RSS, s tým, že naozaj presne vyberáš, čo chceš, ale grafické s tým, že vyberáš polohu na danej webovej stránke. Dobre, môže byť. To môže byť šikovná vec. A ešte je to rozdelené na viacero kategórií, tak ja tu mám také, že technológie. Teraz sa to aktualizuje. Dobre. A ešte s tým môžeš teda trocha hýbať a dať to väčšie trebárs. Ty na to viacej vidíš. Ja na to viacej, tak ja to skúsim zväčšiť. Áno, ja som dal asi ale ja to skúsim tiež do koša namiesto teba. Výborne. Dotyková technológia reaguje náhodou dobre v celku. No, za to je ten displej spodný má menší jas, lebo on má proste 10 prstov rozpoznávanie. Dobre, hotovo, takže MyJournal, to sme mali, to je dobrá vec, podľa môjho názoru fajn, pretože si povyberáš veľmi rýchlo a nemusíš sa potom prehrabávať rozličnými reklamami na viacerých stránkach. A potom je tu ešte zaujímavá vecička. Ty si veľký vyznávač poslednej dobe sociálnych služieb. Už som sa musel pridať.
Aj keď priznávam sa, že som sociálne služby dlho ignoroval, ale musel som. Výborne. Takže tu mám Facebook, YouTube a Flickr presne orientované na mňa. To znamená, môžem mať viacero služieb naraz na jednom okne, tak ako ty potrebuješ. Presne tak. Dá sa nastaviť aj na druhú plochu, že by som mal celých... Na celú plochu tak, ak by som to tak mal zobrazené ako tú webovú stránku, tak to nejde. Ale dole môže mať web a hore môže mať bežný notebook. Môžem to zamieňať tie plochy a robiť s tým kadečo. Dobre. Musím sa samozrejme prihlásiť. Teraz sme sa dostali do toho stavu, ktorý popisujeme, to znamená, že ja mám dole klávesnicu, hore mám ten, ona sa to volá, že Social Jogger a tu mám už... Ty si už prihlásený. Som prihlásený. Dobre, tak keď toto zruším, tak sa mi Social Jogger presunie dole. Áno, tak sa aj stalo. Tak prosím. Takže Social Jogger je vec, ktorá dokáže v sebe zgrupiť tie najľútejšie, pre mňa naozaj najľútejšie, ale toto teda ako navrhovateľ tej aplikácie vybral Facebook, YouTube a on ich vybral, to sa si nedajú zamieňať vedľa seba. Neprišiel som na to, že ako by som si tu vybral, ja neviem, Twitter alebo niečo podobného. Možno, keď sa s tým budeme dlhšie hrať. Takže zatiaľ takto. Dobre. 5. položka v ringu, ideme na 6. Scrapbook, no to je veľmi, veľmi pekné. To sa ti bude určite páčiť. Ideme s predpokladom sa kresliť a hrať sa. Takže, to je taký poznámkovač. Tak ty drž, ja sa idem hrať. To znamená, mám tu poznámky. Veľmi sa to podobá aplikácii Microsoft OneNote. Výborne. A predpokladám, že to aj podobne bude fungovať. Ešte budeš musieť dať plus, aby si dal ako ďalšiu. Dobre. Ja ti budem trocha hintovať. Tak ty mi hintuj a ja napríklad napíšem tvoje meno. Výborne. Modrou farbou, ľavou rukou idem písať, pozor. Andrej. Ale teraz počkaj, teraz príde tá najkrajšia časť celého dňa. A ja sa dopíšem čiernou a veľmi tenko. Veľmi pekné. Veľmi pekné, že? Mhm. Mám ťa rád, Ocko. Dobre. A môžeš to ešte obohatiť o niektorý obrázok, tak dúfam, že vyberieš nejaký diplomatický priateľ. Diplomatický. Ja vidím, kam smeruješ. Áno, máme tu loga rôznych firiem, ale toto je Acer. Dobre, to je výstrižok z webovej stránky. A ja si môžem robiť čokoľvek. Skoro čokoľvek. Tak. Ale krásne sa vrtí. Výborné. Dobre, tak do nášho láskyplného význania vkladám pozadie webovej stránky. Výborné. Takže to je scrapbook. Takže kreslítko. Poznámkovač. Dobre. Je k tomu aj nejaký styl, že sa dá písať aj stylusom, povedzme ako na serióznych pracovník, či musím písať perom? Podľa mňa prstom, no to kapacitný displej veľmi pero, musí byť také trocha špeciálne. To s tou gumenou kolor, ale nie je súčasťou balenia, to som sa chcel spýtať. Dobre. No, máme ten Ring. To bola 6. aplikácia, ideme na 7. A žurnál, tak to sme už vlastne prebrali, to je fajn. Ten žurnál je tá aplikácia, ktorú sme už mali a preberali, to sú tie webové klipy. Ale ideme ešte ďalej. Tak teraz bude nejaké prekvapenie dňa. Acer Ring obsahuje v sebe gestá. Môžeš ovládať gestami. Ja som si tu napríklad napísal, že keď zadám písmeno také ako V, tak sa mi otvorí internet, Explorer na konkrétnej stránke. Áno, prehliadač. Dávam V. Áno, zase otvoril. Šikovné. Výborné. Takže keď chceš, tak môžeš 5 prstami gesto, a keď nechceš, tak potom... Sem tam stačí kliknúť, dobre. Ale áno, môže to byť užitočné. Gesta si môžeš zadávať a povedať, že čo to má robiť, napríklad otvoriť nejakú konkrétnu stránku, alebo vyhľadať informácie, alebo spustiť program, alebo niečo. Chápem. Toto je dobré, čo robíš, čo sa mi páči, ten pohyb. To je fajn. Ešte, keď si pozrieš, tak je tam napríklad Device Control. To je zaujímavá vecička. Device Control je, že umožňuje ti vlastne nastaviť celý tento počítač, ako to chceš, môžeš vypnúť, zapnúť levou. Efektné ovládanie hlasitosti. Áno. To je pekné. Mám tu aj USB kľúč, takže teraz to tak trocha budem improvizovať. Dobre. USB kľúč je tu. Som zvedavý, čo mi ukážeš. Keby si ten USB kľúč touto stranou dal do tohto milovaného portu. Do toho prvého, hej? Dobre, takže vkladám do USB portu. Výborne. A teraz na tejto stránke si určite všimneš. Rozsvietilo sa? Stal aktívny, takže tie označenia tých portov jednoducho hovoria o tom, že ako to pekne funguje. To som mi ukázal, že teraz je to namontované na D-čku. Veľmi správne. Takisto aj HDMI funguje, keď pripojíš externé VGA, takisto to šikovná vlastnosť. Vidno, takže máš takú simuláciu toho, že ako to asi funguje. Dobre, to je užitočné. No, môžeš tu potom ako meniť jas, šetríš obrazovky dá, že aby to nejako fungovalo. Jak si pozrieš, že... Jasne. Dobre. No dobre, takže to máme ovládač zariadení, Device Manager. Áno. A ešte príde nejaké prekvapenie? Windows Manager, s tým, že mám zoznam okien
A ja si môžem si krásne. To, čo bežný človek použije ako Alt-Tab. Áno. Dokonca, alebo Control-Tab, ako vyzerá grafické, tak to je ďalšie grafické spracovanie. Takže, a dajú sa s tým rozličné veci robiť, že hneď zobrazím napríklad len na polovici obrazovky a podobne. Tu sú na to voľby. Chápem. Takže to je Windows Manager, Capture. To je taký screenshot. To je screenshot, takže to nebude zachytávanie webovej kamery. Toto napríklad ťa zaujíma, táto časť. Veľmi praktické. Klepneš a dáš, že uložiť ako rastrovaný obrázok, hotové. Dobre. Rastrovaný obrázok. Dosť podstatná vec na to je, že koľko to vydrží na batériu. No poď, predpokladám, že sú tam dva displeje a displeje sú väčšinou žrutí batériek a ešte kapacitný displej s rozpoznaním 10 znakov, tak to bude pomerne málo. Ja som čakal menej, ako to je naozaj. No tak povedz, koľko si nameral? Ja 7 minút som nameral pri klasickom teste, ktoré používame. To znamená 3 hodín s týmto a s dvomi displejmi. To vôbec nie je zlá hodnota. S dobrým jasom, teraz žiadne nejaké veľké šetrenie. Toľko, čo udáva naozaj aj výrobca, takže sedí. Tak musím povedať, že to je pomerne dobré. Ja by som aj viacej pridal, chcel by som mať teda viacej a za druhé by som chcel, aby bol trocha ľahší. Ľahší váži? 2,8 kg. Zo štvorcovkovou batériou. Ale treba povedať, že dva displeje zase sú unikát. Dobre, konečne prvý z tých použiteľných produktov, ktoré má dva displeje. Veľmi správne, lebo viaceré firmy už ohlásili takéto niečo, videli sme to na výstavách, ale nikdy to nebolo v takom kúpiteľnej verzii. Ja musím povedať, že ja som sa hral s tou klávesnicou a písal som na to naozaj relatívne dobre. Ja som na to napísal 8,5 tisícový článok. Dá sa to, proste netreba tú externú klávesnicu naozaj nevyhnutne. Ale keď si k tomu presneš ešte externú klávesnicu, nejaký taký stojan, a tu budeš mať sociálne siete a tam budeš bežne pracovať, tak myslím, že toto je veľmi šikovné a užitočné zariadenie. Ideme na porty, tých asi nebude veľa. Nebude ich veľa, takže začneme z tejto strany, takže je to Ethernet. Obrazový výstup, VGA-čkový. VGA, proti ukradnutiu Kensington, USB 3.0 modrý a vstup a výstup audia. V digitálnej podobe. Tu je zapínanie, podsvietené. Na tej druhej strane začneme od spodu, takže 2 USB vo verzii 2.0, HDMI ako klasika, metrací otvor a napájací adaptér. A toto predpokladá, to tlačilo zapína a vypína klávesnicu, keď nechcem šiahnuť 10 prstami. Nevypína, keď máš napríklad 9 prstov, tak týmto sa to dá veľmi ľahko zvládať. Dobre, takže Acer myslel aj na ľudí, ktorí majú ešte keby si ukázal menej. Nám ten napájací adaptér, ten bude dole na zemi. Počkaj, ja ti podám toto. Áno, toto je veľmi zaujímavé zariadenie, ktoré sme zatiaľ neobjavili. Ukážme, že ako vyzerá ten, že to nie je nejaké... Chceš ukázať, že je to maličký, áno, to znamená aj pre cestovateľov. Taký jeden z tých menších, ktoré poznáme. Samozrejme pre krajiny iné ako Slovensko, niekde na Sibíri, alebo niekde, kde není teda dosť dobré napájanie, tak toto je filter, dodatočný filter na napájanie. Predpokladám vyrovnávač. Vyhľadzovač, dobre. Ďalšie doplnkové zariadenie, ktoré k tomu je čítačka pamäťových kariet cez USB, všetky možné. Takže keďže sa nezmestila, tak Acer dodáva v externej podobe. Áno. Je tu potom samozrejme webová kamera, 1,3 megapixelová, tu je mikrofón v tejto časti. Takže môžeme rovno aj skypovať. Dá sa skypovať. Ja chcem povedať, že veľmi pekné vyhotovenie, naozaj si toto sa akože podarilo Acerovi, to sa mi páči. Že pekne vyzerá, dobre je to dielensky spracované. Otázka je, že ako by si ty videl osobne použiť. Ja si neviem zatiaľ živo predstaviť pracovať bez klávesnice, ktorá má tu naozaj reálnu spätnú väzbu. Ale viem si to presne na takéto multimediálne využitie, že tu si pustíš videjko, tam máš obrázky, webovú stránku a webová stránka na dvoch displejoch. A respektíve mať so sebou polovicu 28-palcového displeja je veľmi lákavé a hrozne je to podľa mňa štýlové. Ja by som prijal aj to, že by to vedelo robiť teda, ako si ukázal, toto, že by si v tom ako keby listoval. Áno, a potom v posteli budeš držať 3-kilovú knižku. No a chcem ti ukázať ešte na záver, ako to pekne je vo vnútri, takže na to trocha ťažko ide. To ja pripúšťam, ale dostaneme sa k tomu. Takže hliník, kový plech. Takže ty si vravel, že takto je základnú dosku asi dosť problém vybrať, ale podľa môjho názoru takto sa dá ľahko doplňovať to, čo používateľ chce, rámky, dá sa ten disk vymeniť. Tu sú reproduktory, čo nemajú veľmi radi, aby sme im membrány stláčali. Ďalej batérka, prestanú ti chodiť hodinky, alebo teda meškajú, tak to je dobre vymeniť.
ventilátor a myslím si, že tu by mohol byť nejaký priestor aj na niečo 3G-ové. Odpolená verzia taká určite bude. Ja by som doplnil, že takýto dizajn, keď podňatí krytu, toto je väčšinou z business notebookov, aby boli tie hlavné komponenty ako pevný disk, ramka a grafická karta vymeniteľné naozaj v priebehu pár minút, ak nie sekúnd. Problém je potom, že pri tomto dizajne sa ťažšie dostáva k tej základnej doske, takže tá, keď odíde, to je problém, ale verím tomu, že neodíde. Ale je to rozhodne šikovné toto mať u consumer notebooku. Krásne riešenie. A vidno to aj na tom veku, že toto proste... Na tom sa dali záležať. Toto je lajková loď, ktorú treba ukazovať a tak to aj treba brať. Takže takéto zariadenie si vieš predstaviť pod vianočný stromček ako darček. To by som celkom zobral, by som sa s tým píšil. Tak my sa skúsime v redakcii zložiť. Takže to bol Acer Iconia Dual Screen Tablet alebo Notebook, jednoducho Acer Iconia v predstavení magazínu PC Review. A keď si budete chcieť pozrieť naživo, tak príďte na Notebook Expo. Tam ho uvidíme. Zatiaľ dovidenia. Majte sa krásne.